Takže zdravím vás, vítám u dalšího videa. Dneska jsem tu společně s Tostelou a hráme Minecraft. Čaute. Dneska máme na pláně urobit farmu. Přesně tak. A musíme ho někde urobit, musíme ho někde urobit, kde bude dost veľa prostoru. Ako třeba tuto. Tuto můžeme spravit. Ale potřebujeme si urobit motičku. Zase urobíme si kamennou motičku. Akorát pohája. Začne pršať. Začne pršať. Kámo, nevím, či není burka, ale to jsem teraz nebyla, já jsem nenastavila burku. Já si iba vykraftím tu motičku. Vykraftím si motičku. Sa povári. To už sa uvarilo. A my tu máme, že vraj 6... 15 týchto semienok. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct. To je pro začátek jako... To je pro začátek dobré. Počkej, máme ten kýbel? Aký? Počkej, pohrem sa. Ten kýbel, čo sme našli, alebo neviem. Áno, mám, tu máš. Dáš mi, dám ti. Potrebujeme ho. Na čo ho chceš využiť? Tu chceš mať záhradku? No. Pekné. A ešte plot my sme mohli, mohli by sa to ohraničiť plotom, či nie? No, mohli. Čo to je? Čo to bude, čo som počula? No tak to je možno burka, alebo neviem. Konečne sa tí veci despawnuli. Tak, farmičku základnú by sme mohli mať. Základnú to, farmičku by sme mali mať, to hovoríme späť dvakrát. Už nemáš plot, ale tak ja ti ho spravím. Ty vieš, ak sa krafti? Čiže tam máš vlastne návod. Takže pomaly už toto hento rastie, budeme mať jedlo. A toto možno niekedy v dielu toto blesky. Tuto na budúci v diele môžeme urobiť kľudne bazén. Tuto. Budeme potrebovať kľudne dosť veľa železa. Toto urobíme bazén, áno? Z tohoto urobíme bazén. Tu bude nejaký vedľajší bazén. Hotovo! Vykraftila som ťa, vieš čo, jedem. Dáš mi, prosím? Počkaj chvíľočku, idem nastaviť, aby sme tu nemali búrko, aby nás náhodou netrafil blesk. Gimme. Idem. Je to počíc, nie. Tu máš. Tu máš. Niečo za niečo, dobre, 9. Ešte ti vykraftím, určite ešte budeš potrebovať. Ešte ti vykraftím. Ešte si to vykopem hry. Ešte mám pre teba, idem ti dať. Dobre. Tu máš ešte. Dobre, díky. Díky. Ja idem odložiť tie veci do čestky, tie pozdíšne. Tak toto by mohlo byť, toto je celkom veľké, musím priznať. Tam iba dáš dobre, aby sme toto, za to nemali blesky iba. Aj
toto je ta kravina na chvíli. Tak, dobre. Ďalšie 4. Jeho, tu nebude ani jednej kravy. Yes. Aha, tu je to, a pozri sa, kámo, tu je tá cesta do bane. No. A krávičky, krávičky. Ty absolútne nebudem šetriť, máme niekde ešte ďalko. Ty ešte zoberiem toto. To je obrá jaskyňa. To je obrá, obrá... To je veľmi veľká jaskyňa. Do ktorej som išiel. Je tu uhlie. Je tu železo. To si, ktoré si rád zoberiem. Tak to si tu zoberiem. Je to do tej jaskyne, do ktorej som išiel, no tak je... Dosť veľa toho uhlia, takže tu by sme potom mohli ísť naťažiť uhlie, keď sme nemali. Čo ešte raz ešte problém není. Máme ešte dosť. Končení. Dobre, idem hore. Máš 6 týchto tu semienok. 6 ich mám. Nič moc to není, ale lepšie než nič. Dobre. Bum. To dažďu akurát stačilo. Už som vykračila taký transport. Dobre. Čaj. Zobrame sugarcane, kde je sugarcane, kde je sugarcane. Sugarcane, neviem ako sa to hovorí. Vykraftíme papír. Dosť veľa papíru. Tak na 4. Bum. Dobre, dve knižky obrové. Toto dám sem. Tak retarci alebo... Tak. Neviem, čo to teraz je za diel. Je tu urobenie farmy. A nemali by sme priviesť tie hento, tie kravy. Môžeme. Zapadlo slnko. Zapadlo slnko. Až až zajtra dostávame. Sme ísť spať. Poď. OK. Poďme, robme rýchlo. Ty krásne do svojej modrej postielky. Hmm.
Dobre, môžeme, dobre, môžeme ísť privolať tie kravy. Ale čím? Počkaj. Viem, musíme počkať, kým sa nám seno urobí. Jedno úplne stačí. Takže, ideme. Prosím ťa, vykrafti tie fence, prosím ťa. To budeme potrebovať, vykrafti aspoň 20. Mhm, dobre, počkaj. A keď chceš, tak tam môžeš zostať a môžeš urobiť zatiaľ tú klietku. Ale na kde ju mám spraviť? Kde to chceš? Vedľa zahrady? Vedľa zahrady. A nejak by to bolo pekné. Tak to je dobré, celkom dobré to je ďaleko. Chcem priznať. No a že tam hento tí kravy zostali. Šedá ovca. Kde je ďalšia krava? Tu sú dve kravy. Poďte krásne ku mne. Milosrdečne poďte ku mne. Ej. Už idú ku mne. Za tých 5 rokov budem ťahnuť ku mne. Počkaj, ja už na tom pracujem. Na čom by pracuješ? Však na tom plote asi, že? Až taký retardovaný. Ženy sú taký retardovaní a nevedia skočiť. No. Dobre. Už som sa zlákol, že sú taký retardovaní. Ale nie sú. Tak ich budem viesť asi 20 rokov. A to asi... Mám ti pomôcť? Nie. Mám to, takže ten plot mám dať vedľa tej záhrady. Áno. Rýchlo už to správ, lebo už idú kravičky. Áno, už idem. Už na to pracujem. Pôjdem ešte pre hlinu. Čo speedrunujem, mi vysvetli. Neviem, ale speedrunuj to rýchlo sour svetla, lebo už sú tu. No lebo oni už sú tu. No už sú tu. Už sú tu v lese normálnom. No tak kámo, to ti pravím, aby si išla rýchlo sour svetla, aby si speedrunula 3. 6. stupňa rýchlo. Už je to pri dome! Nebojte tak retardované, ja spomnite. Dobre. Dobre, poďte. Prosím, ja zasal ten chytáš. No tak to je burkák, svinia. Nemám čas. Počkaj, poďte. Poprčís. Ušli. Ale však... Hej, však sú retardované už naprosto. Halo. Poďte. No je nájde do prdele, je nájde. Poďte, rýchlo. Nie, poď. Štepanie na nebe. Poď. Ty leňochod, poď rýchlo. Sem poď. Ste retardované už naprosto. Halo. Ste zdrogované? Určite sú. Nerob. Však halo, čum sa na mňa, poď za mňou. Púťa. Púťa, vyskoč. Tak ja odskúsim. No! Ešte tá druhá. Nie.
Košic. Krista. Poď. Určite aj druhá. Rýchlo. Yes! Nie! Nie to... Po, ty slepé hovno! Poď! Poď! Len ti odražen krk. Skapeš. Niečo mám. Nie, na čo obúcháš? Aby sa ukľudnila a... Ej, poď. Teraz môžeme. Môžeš ju sa nadlieť. Poď rýchlo. Lenže nebude retardovaná, prosím. Jo! Otrčic. A tá kam ide do hlici, tam čo má, chápeš? Ale je svetovaná. Áno. Poď sem. Čo pak naprosto druhá. Poď sem druhá. Kam, počkaj, ja dám schody, lebo nie, ale za tebe. Daj mi schody, prosím. Otrčic, nie. To je tá druhá. Dementné, hnusné kravy retardované. Poďte sem. Poďte sem, nečúma, poď! No áno, ty sa vystrala na večeru, áno, poď. Poď rýchlo. Nebuďte psychicky postihnuté. Ej, poď. Poď, rýchlo, kamok, rýchlo, prejdi. Jo! Konečne, Kriste. Hurá! Hurá, to trvalo. Hurá! A bola to sranda však. No. Bola to makačka, ale aj sranda. Tak aj teraz ich jem krásne rozmnožiť. Bum, bum. O, kde pozerať sa? 18 plus. Oni majú dieťatko. Hej, počkaj. Krásne dieťatko jeňu. Poď tam ti jedno, dobre. Posadím. Konečne sme to dali, srdečne sme to dali, chápeš? My sme to dali! Neskápem asi. Neverím tomu, že sme to dali. Nemôžem tomu uveriť. Po 1000 rokoch sme to dali. Tak, a to bude pre tento diel všetko. Jak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a my sa budeme tešiť u ďalšieho videa. Takže čus! Čau!